Indický básnik a filozof Thakur píše v jednej svojej básni o sviatkoch, ktoré sláví radosť. Kde radosť svoje sviatky sláví, tam sa nám za stôl. Slastný, preslastný je život. Mestom krásy prechádzajú moje oči, cítia sa pozeraním a moje uši sú ponorené do počúvania hlbokej melódie. Tam, kde radosť slávi sviatok, sa dá si básnik rád za stôl. Tam sa musí usadiť. Radosť nemožno vziať na vedomie len tak úchytkom. Potrebuje čas. Aby som si radosť vychutnal, musím si na chvíľu sadnúť. Keď sa posadím za stôl radosti, otvoria sa mi oči a všade môžem objaviť slasti života. Radosť mi umožní na vlastné oči spoznať krásu, ktorá ma neustále obklopuje. Keď očami prechádzam mestom krásy, nasýtim sa. Aj Thakur teda používa metaforu pokrmu. Radosť živí dušu prostredníctvom všetkých zmyslov. Pohľad dokáže zasýtiť viac ako jedlo. Kto sa nasýti pohľadom, ten sa nemusí pozerať stále na nové veci. To, čo videl, naberá do seba. A zostáva to pre neho trvalým pokrmom. Radosť je tam, kde oči pozerajú na krásu sveta a kde sa uši ponárajú do načúvania hlbokej melódie. Počúvanie dokáže vo mne vyvolať pocity šťastia. Počúvanie však vždy viazané na prítomný okamih. Počujem vždy len prítomný tón. Melódiu si môžem viackrát pripomenúť, no nemôžem ju zadržať. Keď vo mne zaznieva, pozdvihuje moje srdce a ja sa ponáram do pocitu radosti. Počúvanie ma vedie ponad seba samého. Počúvanie je vždy extázou. Vychádzaním zo seba, aby som do seba prijal zázrak hudby a nechal sa ňou vyviesť zo seba von do tajomstva toho, čo nemožno počuť. Do Božieho tajemstva. Milí priatelia, milovníci hudby, milovníci umenia, od detí počnúc až po tých najstarších a najzrelších, srdečne vás vítam v tento krásny jesenný podvečer na takomto nádhernom mieste, kde absolventi základnej umeleckej školy v Bodniciach a v Kanianke so svojimi hostiami nám odovzdajú to, čo načerpali, čo sa naučili, či boli obdarení, čo zdokonalili v sebe. Takže vám prajem, zrejme, teda dúfam, že aspoň takú mini extázu z toho, čo budeme počuť, pretože mne stačil tento úvod a už som na ceste do extázy. Takže príjemné počúvanie.